Dneska mi nejde, zajtra mi nepôjde a tak ďalej. Kožu som nekúpil, predávať bol slúpy a z ceny nespustil krčmár na vek. Prvých vyhodnotíme kladistov, štvorkolky motorky, kde na 3. mieste skončila štvorkolka červená, Parkorybar Devičie. Blahoželáme. Palino. Mohol sa aspoň umyť. Na 2. mieste sa umiestnila Biela Bugina, teda Biela štvorkolka, pardon, Matušovič, Devičie. No a na 1. mieste skončila žltá štvorkolka Janko Odaloš, Krupina. Blahoželáme. Pokračujeme vyhodnotením plechových aut, juniori. Ešte raz potlesk. Druhé miesto, Trnava, Purš, Paľko, číslo štartovné 116. Paťo Purš, štartovné číslo 116. Takže druhá cena pôjde do Trnavy. No a na 1. mieste skončil Janko Beckert z Oslian, štartové číslo 307, potlesk veľký pre všetkých troch. cm kubických. Na 3. mieste skončil so štartovným číslom 33 Ivan Slámka z Krupiny. Ivan! Je tam, dobre stav. Tretí je tam, je? Tretí je tu. Krupine je všetko naopak. Na 2. mieste, druhé miesto poputuje do Nitry, štartové číslo 171 Ivan Lacika, alebo Lacika Ivan. No a víťazom kategórie do 1600 cm kubických je štartové číslo 26 Marek Kalman, Uhlická. Blahoželáme. Potlesk ešte raz poprosím. Také, to rozjazde. Na nálepku sa spýtaj, ako to prosím. No, neviem. Kategóriou je kategória nad 1600 cm kubických. Tretie miesto Miroslav Pastorek Žilina. Štartové číslo 76. Na 2. mieste sa umiestnil štartovné číslo 78 Miroslav Klč, Stará Turá. A ten preťazný štart do Ločov. Pomôj. Starter. Ozlatek, na te ideme? No a na 3 pneumatiky na sebe si zastane Argán Hontianske Nemce štartovým číslo 8. Nech sa páči, blahoželáme. Veľký potlesk. Ešte raz potlesk. Spoločne toto. V 3. mieste sa umiestnilo štartovné číslo 208 Volent Bela Šahý. Na 2. mieste sa umiestnil pretekáč so štartovným číslom 233 Zrkoviec Žilík Aďo. No a prvé miesto, štartovné číslo 111, Výboščok Vilo, Dolné Senovce. Takže
štartovné číslo 111 a 32 štíkov. A ešte jeden veľký potlesk. A ešte jedno prekvapenie, ktoré sme slúbili na rozprave. Kto porazí túto korolu v tejto špeciáli, dostáva pohár. A je to najväčší štichár dnešnej podujatia. Vili, gratulujeme, že si porazil silnú káru. Máš to, aj keď s úrazom, ale máš 2.